Teraz pozor, Marta si pre nás niečo pripravila. Pri tomto outfite som si trošku uletela. Chcela som ukázať aj niečo trochu zaujímavejšie, iné. Nemyslím si, že by to niekoho zaujímalo, keby som ukázala iba nejaký nohavicový komplet. Takže takýto outfit som si vyskladala, som zvedavá, čo mi na ňo porada povie. Musím povedať, že sa naozaj teším z toho osobného vkusu a štýlu, ktorý nám Marta ukazuje. Tento outfit je podľa mňa krásny. Práve si v ňom viem predstaviť tú Kirsten Dunst, ku ktorej si ju na začiatku prirovnal. Veľmi príjemná kombinácia romantického, neutrálneho outfitu s tým elementom práve tých 3D kvetov, doladený ešte s takým veľmi jemnučkým nadýchaným svetríkom. Toto je za mňa úplne ako z modného domu Prada outfit. Super. 10 bodový. A za koľko bodov to bude s týmito džínsami? Sľubovala som vám, že vám tieto nohavice ukážem, takže tu sú, takto sedia. A ako som hovorila, je to taký baggy style, čiže nie sú vôbec obtiahnuté. Keď už rifle, tak takéto. Za mňa sú pohodlné, veľmi efektné. Páči sa mi to. K ním už teda kombinujem obyčajné tričko, sako, ktoré to podľa mňa takto trošku zjemňuje. Čo ale nezjemňuje sú určite tieto topánky zlaté a mikrokabelka. Veľmi netradičná farebná kombinácia, ktorá ale báječne funguje. Veľmi ma to baví, super sú aj dostajlované tie nohavice, že neni sú len proste zavesené na Marte, ale proste... Funguje to jedno s presne druhým. Tak, je to domyslené, naozaj opäť absolútne presvedčivý outfit. Presvedčí aj outfit s gumákmi? No teraz by som vám rada predstavila tento môj rybársky outfit. Myslím si, že neuhúri veľmi mužských divákov. Tiež treba rozlišovať, či sa chceme zapáčiť, alebo teda urobiť nejaký dojem na ženy a na mužov, pretože si myslím, že tieto obe pohlavia vnímajú módu a čo je pekné úplne odlišne. Takže, ako som povedala, asi to neočarí mužov, nie je to veľmi sexy alebo ženské, ale páči sa mi, že je to zaujímavé, je to iné. Toto je úplne úžasné do pretice. A nech mi niekto povie, že biela košela a bežové nohavice sú nuda. Po tomto outfite to nemôže povedať naozaj nikto. Toto sa často nestáva a Marta presvedčila všetkými ukážkovými outfitmi. A to je slabé slovo, priam ohúrila.